Kým v uliciach mesta prevláda letná nálada, na novovestskom zimáku sa začalo ochladzovať. Páni rolbári počas týchto dní majú neľahkú úlohu, a to pripraviť ľadovú plochu na novú sezónu, ktorá je už za dverami. Najprv sa samotný betón, v ktorom sú zaliaté oceľové rúry s chladiacou zmesou, musí ochladiť z 27 stupňov Celzia na požadovanú mínusovú teplotu, čo trvá podľa počasia približne 24 hodín. V ploche sú nainštalované snímače teploty a pri hodnote mínus 3 stupne Celzia sa môže aplikovať prvý jemný nástrek. Voda sa nanáša v tenkých vrstvách tak, aby sa hlavne prvá vrstva poriadne prilepila o podkladovú plochu. V prvej vrstve by nemali vzniknúť žiadne vzduchové bubliny. Iba tak vznikne jednoliatý základ pre 5 cm vrstvu ľadu, potrebnú na tréning alebo zápas. Jeden súvislý cyklus nanášania trvá 3 hodiny. Ďalšie 3 hodiny nanesená voda zamrza. Na hrúbku 5 cm potrebujeme okolo 26 hodinových cyklov a až potom na ľad vychádza roľba, ktorá ľad pekne zrovná a uhladí. Používa sa voda z vodovodnej siete, upravená zmekčovačom vody. Na hadici je namontovaná špeciálna tryska, ktorá prúd vody dokáže premeniť na vodnú triešť. Voda sa striecha do vzduchu a dopadne na podklad vo forme drobných kvapôčok. Strieka sa v radiuse širokom 10 až 12 metrov. Tak sa dosiahne rovnomerná vrstva. Kompresory v strojovni v dobe nábehu idú na 100% 24 hodín. Pričom samotný nábeh trvá 3 až 4 dní, ďalšie hodiny alebo dní naskakujú pri maľovaní ľadu na bielo, čiar a reklám. Pri dosiahnutí prvých 2 cm sa začína na ľad striekať biela farba a začínajú sa maľovať čiary podľa pravidel ľadového hokeja. Maľovaním väčšieho počtu reklám sa predĺží výroba ľadu na 5 až 6 dní. Farby sa používajú ekologické, šetrné k životnému prostrediu. Teplota ľadu sa udržiava konštantná po celú dobu budovania ľadovej plochy.